Tu je tá zakrutá, tak teraz sme išli, tam sme dostali šmík, tu sme vošli do šancu a tu sme sa vyvalili a tam sme skončili niekde. Traja chlapci ušli po havárii, vystrašení domov. Polícia a záchranka našli na mieste nehody len 13-ročného vyľakaného vodiča. Záchranka ho previezla do Michalovskej nemocnice. Ostatných chlapcov našli policajti doma, ich previezli na pohotovosť vo Veľkých Kapušanoch. Tu ich však lekár odmietol vyšetriť. Že proste nie je detský lekár, ale prakticky, hej. Predospeli. Ja si myslím, že aspoň sa mal pozrieť, či sú celí alebo nie sú celí, či krvácajú alebo nekrvácajú. Chlapci tak museli počkať na záchranku, ktorá bola v tom čase na inom výjazde. Lekára záchranky konanie jeho kolegu zaskočilo. Ja by som tak nekonal. Lekára sme na pohotovosti nezastihli. Polícia chlapcov stíhať nemôže kvôli maloletosti. Trest za ich včerajšiu riskantnú jazdu tak zostane na ich rodičoch. Určite dostane trest. No to už necháme na tatka. Rodičia zvažujú, že na lekára, ktorý ich deti odmietol vyšetriť, podajú sťažnosť na úrade pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou.